vlogu, že budem chodiť práve teraz, že idem do krčmy, takže vám to tu takto trošku poukazujem, aby ma auto nezarazilo. Tam máme bytovku, neviem, či je vidieť. No proste tam máme bytovku. Tu je autobusová zastávka. To žlté, tam je kostol. Tam takto je. Tu je ďalší dom a proste toho veľa. Veľa je tu na tejto dedine poukažovania a najlepšie, keď idete cestou do krčmy z bytovky alebo zo zastavu autobusovej, že máte tento pekný výhľad na hory. Tam, tariu. Je to úplne skvelé, vy ma nebudete možno trošku vidieť, pretože neviem, ako to popsať. Proste počkať, teraz si kameru vymením, takže nebudete chvíľku vidieť, ale čo? OK, no dobre, ostále lepšie. Tak. Som zvedavý, kto bude v krčme, ale v krčmu vám už nezakamerujem, možno z diaľky, ak tam nikto nebude. A tam to ukončím. Takže mám asi teraz 13 odberateľov a čo som vydal videjko, odpovedal na vaše otázky, tak tam sú, zdá sa mi 4 lajky, čo sa mi zdá, že do rána splníte tých 5 lajkov, takže asi sa musím pripraviť na druhé video a vy napíšte do komentárov ďalšie otázky, poprípade na môj Messenger, Facebook a bude sa randa, mňa to baví na tie otázky odpovedať, je to srandovné, úplne najlepšie, keď otázku položiť, ako bolo v prvom videjku. Erik, prečo sa smrdia nohy? Tak mal byť názov videjka. Božiaľ, sa mi to tako nepodarilo. OK, ja sa blížim krčme na ten výhľad. To je krásne. Ja sa blížim v krčme. Táto ulička sem doľava. Tam je krčma, vedľa nich je hneď potraviny, takže to bude vlastne také ako tak. Čo tam to je? Jo? Tak to spoza rohu, to je krčma. Tu naľavo. OK, to je všetko. Ak sa vám videjko páčilo, nezapomeňte hodiť like a uvidíme sa na budúce. Čaute.